Vítam vás pri druhom podcaste Slobodného rádia. Moje meno je Martin Bulák a v našom virtuálnom štúdiu vítam Jakuba Hrušovského. Ahoj. Našou ďalšou témou bude dekriminalizácia, respektíve legalizácia marihuany. Jakub sa dlhodobé venuje tejto téme. Na internete založil aj skupinu legalizácie marihuany na Slovensku. Takže prvá otázka, ako súvisí téma legalizácie s témou osobnej slobody pre teba? Dalo by sa povedať, že je to veľmi úzko spojené a nielen spojené, ale veľmi dôležité z toho dôvodu, že legalizácia v podstate nie je ani tak môjim názorom alebo niečím pre mňa potrebným, ale vychádza to z logiky a z textu ústavy, ktorej sa píše, že ja mám a akýkoľvek iný občan právo na ochranu života, dokonca už aj pred narodením. To znamená, že toto v podstate naznačuje, že mám používať a môžem používať čo mi môj život zlepšuje a dáva mu lepšie zdravie a tak ďalej. To znamená, dalo by sa povedať, že legalizácia konope je v podstate už naznačená v samotnej ústave, keďže je nevyvratiteľne dokázané vedecky rôznych mnoho testov a vedeckých pokusov, že konope v podstate na drvivú väčšinu svojej aktivity, činnosti a chemického zloženia telu a človeku vie pomôcť pri správnom a takmer pri hociakom užívaní, dalo by sa povedať. Čiže, áno. Čiže to je ako z toho právneho hľadiska, ale z toho morálneho vlastne. Dá sa povedať, že to užívanie akejkoľvek látky by nemalo byť pre žiadneho človeka ako nejakým spôsobom zakazované. No, čo sa týka morálnej stránky, tak je to také divné v tom zmysle, že bežne ja môžem prísť tu cez ulicu do Teska, kúpiť si nožík z 15 cm čepelo a zarezať suseda a ten nožík sa bude predávať aj zajtra, aj pozajtra, aj popozajtra. Čiže to konope ja beriem ako taký nástroj, ktorý je v podstate nemorálne zakazovať alebo ho obmedzovať z toho dôvodu, že tí ľudia konajú zlo z dôvodu toho, akí sú, čo sa naučili, čo poňali. Čiže to znamená, že to konope, dalo by sa povedať, že im ešte aj pomáha. V podstate ja som vyriešil veľa svojich problémov tým, že som si dal jointa a moje myslenie bolo kľudnejšie, logickejšie a vedel som s tým daným človekom alebo danými ľuďmi problém vyriešiť a do spokojnosti mojej aj ich strany. Jasné. Téma, ktorá rovnako s tým súvisí, teda otázka, aký má podľa teba ako reálny význam tá kriminalizácia marihuany, že kde to vlastne vzniklo, alebo čo bolo tým podnetom, že sa vlastne začala marihuana nejakým spôsobom kriminalizovať? No, v prvom rade treba povedať, že to nie je nejaká filmovo, nejaká konšpirácia, nejaká dohoda nejakých ľudí, ktorí sa proste dohodli, že budeme takto obmedzovať svet, ale v podstate to je dlhodobý proces, ktorý v podstate išiel z generácie na generáciu, čiže niektorí ľudia, ktorí podporujú tú kriminalizáciu, ani si to neuvedomujú. To znamená, že historicky doložené začiatky tejto kriminalizácie a obmedzovania boli v rámci obchodu USA, Číny, Anglická v rámci opia a týchto vecí ešte v 19. storočí. A v podstate je to len ďalšia vec, ako obchodníci prostredníctvom štátu obmedzili nejaký trh, nedeformovali nejaké obchodovanie vo svoj prospech a v neprospech konkrétne marihuany a ostatných látok, ktoré sú v rámci prohibície zakázané. Čiže nie je to nejaká konšpirácia, ktorá v podstate spája nejakých ľudí, ktorí sa rozhodli, že budú obmedzovať. Je to v podstate zase len nejaká skupina obchodníkov, ktorá využila možnosť sa priživiť na štáte, na známosti so štátom a tak ďalej a využila to, že tým pádom niektoré látky boli obmedzené pre ich prospech v obchodovaní s inými látkami alebo v inom biznise. Jasné. Ale v podstate tí obchodníci nevytvárajú zákony, tie zákony vytvárajú politici, čiže vlastne ako by sa dalo zadefinovať, že vlastne čo je tá motivácia tých politikov, aby
udržiavali to užívanie alebo aj obchodovanie s marihuánou vlastne v tej čiernej zóne, v tom nelegálnom pásme. No napríklad dneska by som povedal, že tá motivácia je práve tá spoločnosť, to vzdelanie, tá morálka, to všetko, čo sa po generácii rástlo v ich rodinách a čo sa v školách učí a tak ďalej. To znamená, že teraz žiadny politik nemá, keď mu sa ho spýtame, že prečo a ako a z akého dôvodu, tak on proste nepovie, že niečo je zle, že toho človeka by chcel zabiť, kto užíva konope, ale proste je naučený, že je to nebezpečná látka, že to škodí rodinám a podobné bdristy. To znamená, že dneska majú motiváciu politici preto toto zakazovať, lebo ako každý politik hľadí v prvom rade na to, či bude môcť byť zvolený, či bude môcť ďalej využívať tú moc, ktorú má monopol štátu, a teda napríklad taký Fico vie, že pre ňoho je výhodnejšie a viac hlasov dostane, ak povie nie legalizácie, ako keď povedal áno. Lebo momentálne pre ňoho nie je výhodné niečo také robiť. To je len otázka toho, koľko hlasov môže získať a koľko hlasov môže stratiť. A tým pádom politici sú motivovaní týmto, nie konkrétnymi vecami ohľadom nejakej legalizácie alebo ohľadom niečoho. Tu sa ponúka taká zaujímavá komparácia, keď si porovnáme, že vlastne alkohol je legálny, môže sa s ním obchodovať, do určitej miery je to, do veľkej miery je to legálne obchodovanie pod nejakou kontrolou štátu, ale v podstate užívanie, obchodovanie je legálne a marihuana je vlastne nelegálna. A keď si porovnáme všetky následky, ktoré sú spojené s užívaním alkoholu a dokázateľné následky s užívaním marihuany, ako sa na to ty vlastne pozeráš? Keď sa to porovnáš vlastne, aké sú tresty za užívanie marihuany a vlastne žiadne tresty za užívanie alkoholu? Akurát idem z semináru trestného práva hmotného a je tu taká perlička v trestnom zákone, v týchto paragrafoch, kde sa píše o tých omamných látkach, jedoch, prekurzoroch a podobné slova, ktoré nikto laikov nerozumie, tak je tam jeden paragraf, v ktorom sa píše, že ak podáva niekto sústavne, teda opakovane alkohol maloletým, čiže deťom v podstate 17-ročným, 16-ročným, 15-ročným, tak opakovane, ak to robí a sa tam spijavajú, sú otravení z toho alkoholu, tak môže dostať maximálne 2 roky basy. Ak ja vyťahnem na stôl 5 gramov, 10 gramov konope, tak už som možno teoreticky trestaný možno aj 5 až 10 ročnou hranicou odňatia slobody. A v podstate na Facebooku si mohol všimnúť také meme poletuje, kde hovorí sa, že koľko zabila marihuana ľudí? Jeden z toho meme je, že policajt odfotený hovorí, že drogy sú zlé, alebo konope je zlé a môže vám zničiť život. A preto, keď vás chytím z konope, tak zničím vám život. V podstate, čo bude naráža na tú legislatívu, ktorá v podstate, tá legislatíva prináša ľuďom zničené životy, mŕtvoly, chorých ľudí, chudobných ľudí, takisto všetky tie prestrelky a všetko toto, čo sa deje pri väčších rybách, tak to je presne spôsobené tou legislatívou, lebo je motivácia pre zlých ľudí, pre bezcharakterných, pre psychopatov, aby využili toto riziko, ktoré im v podstate umožní podnikať s tými drogami tak či tak, len väčšie riziko, oveľa väčšie ceny a oveľa väčšie zisky pre nich. Čiže v podstate legislatíva stará čierny trh, tak by som povedal. A ešte keď sa pozrieme na tú kriminalizáciu tej marihuany ako z pohľadu dnešnej legislatívy a k tej výške trestov, ako tam nie je celkom jasné, že aký je na to tvoj názor, od čoho sa vlastne vyvíjali tie výšky trestov, lebo keď si porovnáš, tak dneska dostane vrah pomaly menší trest ako užívateľ konope alebo pestovateľ, kto si vypestoval jednu rastlinku možno v záhrade.
Takto, problém je ten, ktorý vyriešili veľmi, veľmi krásne v Čechách. Ani zbytočne hovoriť o Holandsku, zbytočne hovoriť o Portugalsku, stačí ísť len ku susedom Čechom a to je ten, že u nás, keď na niekoho prichytia s konopím, v podstate použije sa ten istý paragraf, ten istý riadok, tá istá strana v zákone trestnom, ako keby ho prichytili aj s heroínom alebo s hociakou inou tvrdšou drogou. To znamená, že v Čechách spravili to, že to konope oni v rámci ostatných drog aj iné drogy v určitých limitoch presunuli z trestného zákona, respektíve z trestného činu ich presunuli do priestupku. To znamená, že tí policajti síce uvidia niekoho, že fajčí konope, ale že sa mu to nepáči, ale sa mu absolútne neoplatí riešiť takýchto ľudí, lebo by to bolo veľa a tým pádom, ak je to presunuté na priestupok, tak v podstate to, čo vidíme v Čechách, je, že sa to stalo úplnou bežnosťou. Vy sa prechádzate sa po Václaváku a tam normálni ľudia, ktorí si nevieš predstaviť v inom čase, že by fajčili konope, chodia tam a fajčia konope. Čiže tie roky, tie basy, ktoré môže niekto dostať, kto nechtiac má pri sebe, neviem, 5 až 10 gramov konope, sú preto také vysoké, že u nás je konope v jednej kategórii s hocičím iným a je to v trestnom čine. To znamená, že oni sa nad tým nezapodievajú. Majú sa tým zapodievať, hovoriť trestný poriadok v vodných ustanoveniach o nejakých zásadách a tak ďalej, ale to v podstate sa nerieši, lebo nikto, kto je prichytený z konope, toto netuší, nepozná to a sa v podstate zo strachu prizná a nechá sa buď dať liečiť, alebo sa prizná a bude mať podmienku. To sú v podstate dve možné veci, ktoré u nás sa dejú. A teraz vlastne ešte otázka, že dekriminalizácia versus legalizácia. A tam pri tej dekriminalizácii, tam ja to vnímam ako potenciálny problém, že vlastne ono to môže teoreticky vyhnať tých dílerov potom do ulic. Vlastne, že keď je užívanie legálne, ale testovanie a obchodovanie nelegálne, tak vždy si môže ten díler povedať, že zoberiem si to povolené množstvo a idem do ulic ponúkať. Nehrozí tam to riziko, alebo aký je tvoj pohľad, čo je teda lepšie? Spôsobať možno ďalší problém takou dekriminalizáciou, alebo jednoducho to hneď legalizovať a zabiť vlastne všetky problémy jednou ránou? Najlepšia odpoveď je to legalizovať, lenže musíme si pozrieť to, že je tu veľa rôznych ľudí a hlavne sa to rieši cez jeden monopolný štát. To znamená, že to má dlhý proces. Preto zase sa vrátim k Čechom a oni v podstate nemajú legalizovaný, majú len určitý limit a teda majú dekriminalizovaný. To znamená, policajt, keď u teba niečo nájde, tak veľakrát sa už reálne stalo, že povedal, že mával rukou a povedal, že buďte ticho, nerobte bordel, išiel preč. To znamená, že treba sa na to takto pozrieť, že ty si povedal, že zrazu teraz dealery budú môcť chodiť tam a tam a tam a budú mať v rámci limitu a nikto im nič nemôže. Lenže treba si uvedomiť, že ľudia, ktorí sa tomuto venujú, respektíve ktorých môže stretnúť a to predávajú, tak sú to bežní ľudia ako ja alebo ty. To znamená, že títo ľudia, ak by zrazu vyšli do ulic, tak by v podstate nepriniesli do tých ulic nič reálne negatívne, len by priniesli do tých ulic to, čo tam už je, len s menším rizikom. Čiže ja by som tak povedal, keďže nebudem naivný, nemôžeme byť naivní a teda v tom, že sa to bude všetko riešiť pomaly, tak treba najprv, aj keď si možno trošku sám seba budem nejak odporovať si, ale si myslím, že tá dekriminácia v rámci modelu, aký majú v Čechách, je veľmi, veľmi, veľmi dobrá, lebo sa to presunie len z trestného činu do kolónky pokuta, respektíve priestupok a toto jediné presunutie spôsobí obrovský rozdiel v spoločnosti a myslím si, že po tomto presunutí nastane toľko vzťahov, koľko už môže si vidieť v Čechách, že už sa to nebude dať zvrátiť. To znamená, že fakt stačí len urobiť tento malý dekriminalizačný krok, presunúť to z trestného činu na priestupok a všetko ostatné príde v podstate časom samo. Jasné. Teraz ešte posledná otázka na teba. Portugalsko. Tam sa dosť teraz v poslednom čase hovorí o
dobrých výsledkoch vlastne spojení s dekriminalizáciou drog. Čiže tam sú vlastne dekriminalizované drogy všetky, nielen tá marihuana. A vlastne znamená to, že človek môže mať pri sebe drogy v objeme v nejakom na 10 dní konzumácie. A znamená to vlastne, že aj keď ťa chytia, tak je tam nejaký trest, ale neznamená to, že je to predmetom trestného konania. Čiže je tam len nejaké napomenutie a tak ďalej. No a teraz písali o tom viaceré médiá, že po štúdii, ktorú vypracoval Glenn Greenwald v spolupráci s Cato Institute, vyplynulo, že užívanie, teda počet užívateľov drog tam dokonca klesol počas obdobia rokov 2001 až 2006. A toto je ináč dosť taká ako omílaná výčitka smerom k týmto ako vlastne k liberálom, ktorí chcú presadiť dekriminalizáciu alebo legalizáciu marihuany, že vlastne čo je ten najväčší problém podľa nich, že to spôsobí nárast, nejaký enormný nárast užívateľov marihuany alebo aj iných drog, ak by sa legalizovali. Čiže otázka, je táto námietka podľa teba oprávnená? Nie je oprávnená a z dvoch dôvodov. Z prvého dôvodu, pretože si presne povedal, že reálne nám ukazuje sa, že dokonca môže sa stať, že ten počet užívateľov môže klesnúť, ako napríklad v Portugalsku. Lenže druhý dôvod je ten, že nech aj vstupne ten počet užívateľov. Že pointa je tá, že keď vstupne počet užívateľov konope, tak tá kultúra toho užívania narastie o mnohonásobne vyššie. To znamená, ak narastie počet užívateľov konope, neznamená to, a ja som ochotný ho tvrdiť, že je to presný opak akéhokoľvek negatívneho vzťahu. To znamená, že ak ten počet narastie, tak v podstate to priniesie len prínos pre tú spoločnosť, lebo ľudia budú v podstate konštruktívne aktívnejší a tak ďalej, a to je zdravší a tak ďalej. To znamená, že nech sa to aj stane. Nech je to aj niekto to používa ako argument voči dekriminalizácii, tak v podstate nevie reálne ukázať, čo to zvýšenie môže zapričiniť, lebo v podstate to zvýšenie užívania zapričinilo napríklad v Holandsku obrovskú turistickú poptávku, takisto v Prahe, takisto v Brne, takisto v Portugalsku a tak ďalej. Čiže len a len peniaze pre ten štát, ktorý proti tomu bojuje. V podstate ja si myslím, že z každej strany je to dobre, či už narastie ten počet, alebo nenarastie ten počet. Môže sa stať hocičo, to závisí od daného štátu, danej krajiny, daného mesta, daného okresu a tak ďalej. Ale nemyslím si, či už narastie alebo nerastie, je to kladné alebo záporné, je to v podstate neutrálne. Nedá sa to, ja by som ako reagoval tak, že je to neutrálne a v podstate nie je možné na tom zakladať nejaké negatívne vzťahy a v podstate hociaký argument, ktorý by vyšiel z toho, že toto by negatívne vzniklo, tak toto by bolo veľmi ľahko vyvratené a popreté. Takže neviem, čo ďalej. Jasné. Milton Friedman povedal ešte svojho času a vyjadril sa vlastne takým spôsobom, že oveľa menej mu je ľúto toho, kto si ublíži dobrovoľným spôsobom tým, že užije nejakú látku, teda drogu, ako toho, kto príde o život pri nejakej prestrelke, pri naháňačke polície s drogovými dílermi. Súhlasil by si s týmto tvrdením? Súhlasil by som, lebo toto Miltonové video bolo jedno z úvodných, ktoré som si v ceste tejto legalizácie a dekriminalizácie všimoval a uvedomoval. A je to samozrejme tak, lebo nielen, že takto dostane guľku do hlavy, ale keď pod niekoho prídu na sídlisku, ho zoberú, skončí škola, skončí zamestnanie, skončí frajerka, skončí všetko. Aj toto je smutné, len kvôli pár gramom konope. Čiže ja radšej respektíve cítim ďaleko väčší súcit pre človeka, ktorému polícia zničí život takouto fraškou, ako keď niekto sa spije a zomrie takde na podchladenie, lebo je to zase len jeho dobrovoľné rozhodnutie, ako si sám poškodil život, sám sa dostal do tej situácie. A do tej situácie, do ktorej ho dostal štát, on za to nemôže. On nemôže sa ako brániť proti presile štátu. Čiže áno, Milton Friedman má určite obrovskú pravdu. Dobre. Ďakujem ti za tento rozhovor a dúfam, že sa budeme počuť aj najbližšie, možno aj na tému dekriminalizácie alebo legalizácie marihuany.
OK, ďakujem Maja za priestor.